Poznáte niekoho, kto pije jednu takúto za deň? Pošlite im toto video, lebo ich to môže presvedčiť, ako si vlastne ničia zdravie. Ak pijete jednu takúto plechovku každý deň, za týždeň skonzumujete toľko cukru. To je úplne šialené. 259 gramov za týždeň. A za mesiac je to skoro 1,5 kg. Ledva to dvihnem. A to som rátal len jednu plechovku za deň. A k tomu pridáme také populárne sladené minerálky, tak je to ľahko niekoľko násobok tohto množstva. Tieto sladené nápoje sú jedným z hlavných dôvodov stúpajúcej obezity, ktorá vedie k cukrovke a tá zase ku infarktu. Počet cukrovkárov sa má na Slovensku a v Čechách najbližších 25 rokov minimálne zdvojnásobiť. Nebuďte jedným z nich. Ja toto nazývam cukrovka v plechovke. Namiesto toho si spravte zdravú limonádu. Voda alebo chladená minerálka, k tomu citrón a med. Ja používam svoj vlastný med z bieleho agátu, lebo sa rozpustí v priebehu pár sekúnd. Vezmime starosť o zdravie do vlastných rúk, lebo skončíme na liekoch.